Aj dnes si nielen pamätníci pripomenuli obrovskú tragédiu, ktorá sa 3. októbra 1944 odohrala na Martinských Bukovinách. Na pietnom akte kladenia vencov si pri pamätníku uctili takmer 50 zavraždených ľudí z Martina, Sklabine, Vrútok, Sučian, Valče a Turian. Prišli sme sem, aby sme si uctili v pamiatku za slobodu ako martírov, ktorí dňa 3. októbra, teda presne pred 78 rokmi, umúčili príslušníci nemeckých vraždiacich komand SS. Toto sa stalo za účinnej pomoci príslušníkov Hlinkovej gardy, ktorí boli spoluobčanmi našich občanov. 20 z nich boli občania Sklavine, pričom ďalší traja Sklavinčania zahynuli už pri výsluchoch na gestape ešte predtým, než bol vykonaný tento masakér. Umúčení občania zomreli len preto, že žili tu v regióne, kde sa rozhorela iskra odboja proti vtedajšiemu režimu. Stáli na strane povstalcov a boli účastníkmi a svedkami udalostí, ktoré sa v Turcii a keďže som zo Sklavie, tak špeciálne Sklaviny diali od začiatku roka 1944. Na tieto udalosti nemožno nikdy zabudnúť. Zástupcovia mesta Martin a ďalších dotknutých miest či široká verejnosť sa zišli pri pamätníku na Bukovinách, aby si pripomenuli tieto krvavé udalosti spred 78 rokov. Neviem si ani predstaviť tú hrôzu, bezmocnosť, úzkosť a strach v očiach detí, ich otcov, matiek, starých rodičov, ktorí sledovali zverstva páchané na svojich príbuzných a priateľoch. A zároveň vedeli, že ich čaká rovnaký osud. Život v týchto obciach už nikdy nebol ako predtým. Bolesť sa nepodarilo vymazať z pamäte, nedokázali na ňu zabudnúť. Ani my nesmieme zabúdať na tieto zverstva, hlavne v kontexte týchto dní. Nevidím žiadne slova, ktorým by som mohol vyjadriť to, čo postihlo občanov Martina, Sklabine, Vrútok, Sučian, Valče a Turian, ktorí ku koncu druhej svetovej vojny tu položili životy, aby sme my mohli dnes takto pekne a slušne žiť. Títo ľudia sa vzopreli proti dvotrelcom, ktorí prišli do našej krajiny, aby vraždili, aby zotročovali, aby likvidovali dobrých, slušných ľudí. O detských jasliach v mestskej časti Záturčie, v ktorých nájde miesto 20 detí, sa hovorí od roku 2019 po zdlhavých legislatívnych úkonoch, ktoré sa týkali aj rekonštrukcie, prebehla v uplynulých dňoch kolaudácia. Následne, keď budeme mať kolaudačné rozhodnutie, budeme žiadať Regionálny úrad verejného zdravotníctva o spustenie do prevádzky a so všetkými týmito oficiálnymi dokumentami požiadame na Žilinský samosprávny kraj o spustenie, teda o registráciu sociálnej služby. Od 1. septembra je obsadená pozícia riaditeľky zariadenia a prijímajú sa žiadosti na obsadenie ďalších pracovných miest. Bude jedna pani riaditeľka, 5 opatrovateľiek a jeden obslužný personál. Objekt bol postavený v roku 1989 ako typizovaná stavba pre predškolské zariadenie, no rok mi chátral a preto si vyžadoval komplexnú obnovu. Rekonštrukcia prebehla na existujúcom objekte na prvom a druhom podlaží. Boli vykonané práce na fasade budovy, kde bolo zateplená budova, boli vymenené okna. Najviac prác sa vykonalo vo vnútri objektu, kde boli vykonané rôzne burácie práce, bola vykonaná nová sanita, realizované nové priečky zo sadrokartonových konštrukcií, nové rozvody, vody,
tepla. Zároveň bude k dispozícii osobný výťah a jedálenský výťah na prepravu stravy. Strava pre detičky bude zabezpečená dodávateľským spôsobom. Projekt je vlastne spolufinancovaný z Ministerstva pôdohospodárstva, rozvoju a vidieka. Celková cena diela je približne 452 tisíc, s tým, že z operačného programu išlo 343 tisíc. Vyskytli sa nejaké ešte nepredvídateľné problémy, ktoré bolo treba ešte riešiť, a teda celková suma je tých 452 tisíc. V meste Martin poskytujú starostlivosť o tých najmenších iba súkromné zariadenia. Ak pôjde všetko podľa plánu, túto službu pre deti od 1 do 3 rokov bude poskytovať pre obyvateľov od 1. decembra aj mesto Martin. Október je mesiac úcty k starším, kedy si pripomíname, že si máme vážiť starších ľudí v našom okolí. V Centre sociálnych služieb na Ľadovni pripravili pre všetkých deň otvorených dverí. Pri tejto príležitosti sem zavítalo vedenie Žilinského samosprávneho kraja a vedenie mesta Martin i ďalší hostia. Deň otvorených dverí sme zorganizovali preto, aby sa mohla široká verejnosť prísť pozrieť do nášho zariadenia. Dajú sa týmto spôsobom nadviazať aj nové kontakty, keď by napríklad chceli nejakí dobrovoľníci prísť. Takže preto sme otvorení takémuto podujatiu. Jesená výzdoba a dekorácie spríjemňovali priestory centra. Dobrú náladu vyčaril seniorom na tvári hudobný program. Prídu vystupovať žiaci zo základnej školy Nadie Hejnej, študenti z gymnázia Jozefa Letricha. Prakticky sa predvedú aj naši klienti, či už prednesom alebo hrou na hudobnom nástroji. Je to dobre takto, viete, lebo s týma stenami furt zavreté, ja sem prídem, dole zídem, viete, trošku tá rozptýlica, lebo medzi týma stenami hore. Som rada, no, nám je trochu veselšie, keď dačo máme, veď sme boli pozatváraní stále na ten COVID, no tak nám dobre, pani, keď dačo sa je sada, čo robí. No je to dobré, je to také trošku, viete, tak srdce trošku, tak srdce poteší a tak, no, je to proste dobré, no. Ja som tenka, vysoká, poznám si ja frajerika z deľaka, poznám si ja frajerika z deľaka. Ja som krajšia ako ty, ja som krajšia ako ty. Ja mám ručník, ja mám ručník, vyši ty, ja mám ručník. Ema vraví sama, že už dávno ľúbi sama. Nemám chvíľu pokoja, lebo samo to som ja. Súčasťou Dňa otvorených dverí bola aj exkurzia priestormi Centra sociálnych služieb. Klienti tu majú k dispozícii slovenskú izbu s tradičnými ľudovými predmetmi. Nechýbajú relaxačno-oddychové miestnosti so svetelnými efektmi a tichou modlitbou, môžu tráviť čas aj v kaplnke. Pracovníci centra sa o svojich 110 klientov starajú v špecializovanom zariadení, v zariadení pre seniorov a v domove sociálnych služieb. Krásne ráno a potom aj celý deň mali minulý štvrtok pracovníci turčianskej knižnice. S plnou náručou kvetov a vlastnoručne napečenými koláčikmi k ním zavítali študentky gymnázia Viliama Pavlínyho Tóta. Tie v mene celej školy obdarovali pracovníkov knižnice a poďakovali im za ich ľudskosť, láskavosť a výbornú spoluprácu. A chceli by sme vás obdarovať nejakými drobnosťami, čo sme pre vás priniesli. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si vážim, že ste k nám prišli. Ja by som vám chcela ponúknuť čokoládku, takúto. Čo dobré správa, možno si vybrať, nie je taký krásny kvietok, máte? Áno. Ďakujem. My máme toto festival ľudskosti mladých v rámci Žilinského kraja a to je také, že chceme obdarovať ľudí a chceme vlastne šíriť tú ľudskosť a my sme si vybrali túto knižnicu hlavne kvôli tomu späťu so školou, kvôli tomu, že naši študenti sem chodia a my si povedali, že proste je to niečo, čo by sme chceli urobiť a že by to bolo
také milé a pekné. Ja som veľmi milo prekvapená a veľmi sa z toho teším a naozaj oceňujem, nie len, že sú teda ľudskí a že prejavujú tú ľudskosť, ale že si vybrali nás, knižnicu, kde v mnohých prípadoch knižnice alebo to naše okolie ako keby nevnímalo knižnicu ako také niečo, kde aj my dávame tú ľudskosť. Ja som si tu tiež chodívala požičiavať knižky a oni tu majú veľa študijných materiálov a je to taká spolupráca aj v rámci našej školy s touto knižnicou pre dobré vzťahy a všetko. My v podstate sme tak trochu tiež dobrovoľníci, lebo častokrát tá naša činnosť je až nad rámec našich povinností, nehovoriac o našom finančnom ohodnotení, ale snažíme sa aj my byť ľudskí vo všetkých tých smeroch ku všetkým vekovým kategóriám, ktoré nás navštevujú. Dievčatá prišli aj spolu s Máriou Čamborovou, ktorá na gymnáziu Viliama Pavlínyho Tóta pôsobí ako koordinátorka školského parlamentu a ktorá neskrývala hrdosť na svojich mladých zverencov. My sa snažíme ich aj takto viesť, takže myslím si, že je to aj kvôli tomu a na tom gymnáziu naozaj je veľa detí, ktoré sú práve takéto a snažíme sa to v nich ešte viac podporovať, takže veľmi sme na nich hrdí a tešíme sa, že ich máme. No, tak prvoradom ma prekvapili, že takéto niečo, že si takto spomenú na nás a tak, ak mi ako ženy, tak kvietok potešil. No, že milé od nich. Takže bude to krajší deň? No určite. Hneď nám ho vylepšili. Ešte myslím, že je to taká pekná pripomienka, že niekedy stačí byť len milý a urobiť niečo trošku ľudské. A predsa môže byť krajšia odmena za tú vašu ľudskosť, ako to, keď prídu mladí ľudia? Myslím si, že nie. Momentálne, asi dneska tu bude veľmi dobrá atmosféra pracovná a všetci si budeme veľmi vážiť, že si vybrali práve nás. Festival ľudskosti mladých ľudí sa konal pod záštitou Žilinského samosprávneho kraja a patronát nad ním prevzala sama predsednička. Z roka na rok pribúdajú prípady, kedy bezmocní psíčkari s vydesením sledujú, ako sa zdravotný stav ich psíka za krátku chvíľu zmení na boj o život. Pri bežnej prechádzke po sídlisku môže pes natrafiť na rôzne otravné nástrahy, ktoré tam zanechal človek, ktorý sa chce mimoriadne krutým spôsobom zbaviť bezbranných psov. Rovnako ale netreba podceniť rizika, ktoré sa ukrývajú v domácnosti. Na mladé psy a šteniatka majú tendenciu všetko brať do papule a to môže byť niekedy dokonca aj osudné pre nich, hlavne keď teraz bolo také dosť aktuálne, že na sídliskách rozhadzovali otravy, ktoré boli zabalené v parkách alebo v kúskoch mesa, čo teda pokiaľ majiteľ si niečo také nevšimne a zvieratku už začne byť zle, veľakrát je to už neskoro, nedá sa zachrániť, takže určite treba na to dať pozor, treba tie zvieratá na to cvičiť, aby naozaj z tej zeme nič nebrali, respektíve aby počúvali na povely, že to, čo zobral do tej papule, má pustiť. Veľakrát sú to len naozaj veci, ktoré tomu zvieraťu neuškodia, ale naozaj sa na to spoľahnúť nedá. Keď už sú to také veci ako napríklad klince alebo naozaj tie otravy, tak to môže byť veľmi nebezpečné. Keď si nie je človek istý, či to zjedol, alebo proste nevie, čo zjedol, tak určite je lepšie, aby tú veterinárnu pomoc vyhľadal. Keď sú v tom niečom schované kovové predmety, samozrejme to vidno na rentgene. Pokiaľ sú to veci, ktoré môžu obsahovať otravu, dá sa vyvolať vracanie ešte skôr, ako sa tá otrava vstrebe a tým pádom sa zvieratko zachráni a nepotrebuje žiadnu ďalšiu terapiu. Nie vždy musí ísť nutne o otravu. Stačí, keď pri paneláku zožerie kameň alebo niečo, čo tam nechal nezodpovedný človek, ako pohodený ohorok od cigarety, vyhodený kúsok jedla či kosti. Niekedy si pes môže narobiť problémy sám v domácnosti, keď pahltne žerie krmivo a poriadne ho neprohryzie, či prehltne kus hračky. A ten mu uviazne v krku či v tráviacom trakte. Dosť to aj záleží od toho, o aké zviera ide. Väčšinou takéto veci síce zjedia veľké plemená, u ktorých to až taký strašný problém nie je, aj keď samozrejme môže to byť. Mala som veľa takých pojedačov skal, ktorí ich jedli pravidelne a tie kamene potom vychádzali buď spredu alebo zozadu a majiteľ ani o tom nevedel, že ten pes to zjedol, ale samozrejme nedá sa na to spoliehať. Treba toho psa určite buď sa poradiť s veterinárom, alebo teda naozaj ho na tú veterínu zaviesť a prípadne sledovať. Pokiaľ ide o malé plemena, tak tam naozaj môže byť aj napríklad kvostka z broskyne, nemôže byť problém. A veľakrát tie zvieratá majitelia nehajú doma na stoliku niečo, potom to samozrejme zjedia a už je potom z toho problém. Keď sa to ešte dostane do žalúdka, tak zase dá sa to tým vracaním dostať z toho zvieratka von. Pokiaľ sa to už dostane do čreva a spôsobí to tam naozaj problémy, ktoré sa väčšinou prejavujú tým, že zvieratko je naozaj silne apatické, zvracia a nechce príjmať potravu, nechce sa poriadne pohybovať, tam už väčšinou je bohužiaľ nutná chirurgia.
Aj keď váš psí spoločník nie je bylinožravec, môže sa stať, že ho uvidíte jesť trávu. Vtedy sa asi zamyslíte nad dôvodom a začnete sa obávať, či váš domáci miláčik nie je náhodou chorý. V skutočnosti psi jedia trávu celkom bežne. Väčšinou tie zvieratá jedia takúto pírovitú trávu. Robia to z toho dôvodu, keď majú zvýšené žalúdočné kyseliny. Že nie je to tak, ako si majitelia myslia, že pes sa na jej trávy a potom vracia. Ale pes tú trávu požiera z toho dôvodu, že už cíti nejakú tú nepohodu alebo nejaké proste zažívacie problémy. Treba sa vždycky o tom poradiť s veterinárom, lebo samozrejme občas, čo je tak možno 2-3 krát do mesiaca, to nie je až taký strašný problém, ale pokiaľ ten pes tú trávu požiera pri každej vychádzke alebo skoro pri každej, tak to určite normálne nie je a svedčí to o nejakých zdravotných problémoch. V piatok do poludnia sa v tréningovej hokejovej hale konala veľká oslava pohybu alebo aj ambasádorská olympiáda. Veľkolepo a veselo bol totiž završený celý týždeň projektu Centra športu pri základnej škole. Počas celého týždňa sa deti zdokonaľovali v mnohých oblastiach. Vyškolení športoví ambasádori sa ich snažili naučiť niečo zo zručnostných, vedomostných, ale aj postojových cieľov. Snažili sa ich to naučiť vlastne naši ambasádori športových aktivít, tuto v Martine. Máme už dokonca 7 zaškolených ambasadorov, ktorí sa na tom spolu podieľajú. No a zrovna tento týždeň máme taký zvláštny trošku, lebo prebieha tu školenie, celoslovenské školenie ambasadorov. Čiže dnes spolupracovali s martinskými ambasadormi aj kandidáti, ambasádori celého Slovenska, ktorých je tu aj cítiť a počuť dneska veľmi silno. V Martine sa tak počas týždňa školilo celkom 21 adeptov o post ambasádora, ktorí mali pred sebou niekoľko úloh nevyhnutných pre úspešné vykonanie záverečnej skúšky. Najskôr sme im vlastne ukázali v praxi, ako to vyzerá, čiže išli sa pozrieť, čo tí martinskí ambasádori vlastne vykonávajú s detičkami. Takže najskôr pozerali, postupne, ako išli dni od toho pondelka do piatku, viac sa zapájali, skúšali, prenášali už aj trošičku zodpovednosť a sami seba v podstate osadili do tej role práce s detičkami. Absolvovali sme korčulovanie, práca s deťmi na ľade, práca s deťmi v družine, čiže, jak sa hovorí, že aj na ľade, aj na suchu. Potom sme absolvovali rôzne školenia, dalo nám to strašne veľa, strašne veľa. V podstate od pondelka až do piatku sme s deťkami trénovali na ľade. A vyvrcholilo to teda dneska v piatok toto olympiádou. Ako už bolo povedané, v Martine sa môžeme chváliť už 7 ambasádormi športových aktivít, ktorí sa počas celého týždňa vo veľkom venovali nielen deťom, ale aj kandidátom na ambasádorov a v obidvoch smeroch žali úspechy. Jednička s hviezdičkou, akože super. Naučili sme sa tiež veľa od nich, lebo my také dačo, my napríklad v Lipanoch sme ešte ľad nemali, lebo to bolo dávno. A naučili sme sa veľmi veľa. No super, jasné. Chvála, akože vždy poteší. Oni už sú skúsení, už rok sú v tom, takže je určite sa čo od nich učiť. Keď sme my robili tento kurz športového ambasadora, tak to bolo ešte niečo iné a postupne sa však vychytávajú tie muchy a sa to postupne zlepšuje, ale akože mali to premakané, akože výborné. Aj o chalani boli super, takže nebol žiadny problém a spolupráca dopadla na výbornú. Čo ešte bude nasledovať, aby ste sa naozaj stali tou ambasádorkou? Tak budú ešte absolvované skúšky. A po tých skúškach uvidíme, že či hej, či nie. Aké je to byť ambasádorom? Je to úplne niečo iné ako byť hokejový trenér a je to lepšie. Je to lepšie v tom, že tie deti sú vďačnejšie a za ten týždeň vlastne, nie je to taká robota ako dlhodobý proces nejaký, ale za ten týždeň fakt sú a si vás tak ľúbim, že nás vyobímajú na konci týždňa. Takže taká vďačnosť, že akože fakt super robota. Tá práca s deťmi, tá radosť, keď z pohybu, že sa hýbu za odmenu, prekonajú sami seba, tak to je také potešujúce pre človeka. Povedzte mi, dievčatá, ako sa vám tu páčilo? Veľmi. Super. Čo všetko ste robili? Hrali sme sa s hokejkami, súťažili sme a ešte než súťažili proti druhým. Viac o tomto výbornom projekte priblížime už čoskoro v našej relácii zo športovej kuchyne.
sobotu pokračovala 3. futbalová Liga Západ ďalším v poradí 9. kolom. Futbalisti Martinského Fomatu sa predstavili na pltníkoch pred zrakmi zhruba 200 fanúšikov v súboji proti hráčom Serede. Tento zápas mal slávnostný podtón, keďže práve na 1. október prípadli oslavy 110. narodenín Martinského futbalu. Pre domácich zápas ale vôbec neodštartoval dobre, keďže hneď v prvej minúte inkasovali z kopačky rýchlonohého Miháleka. Aby toho nebolo málo, zo zápasu sa nestihlo ukrojiť ani 20 minút a už Fomat prehrával o 2 góly, keď výbornú akciu zakončil Vantruba. Domáci futbalisti ale rozhodne nekapitulovali a robili všetko pre zvrátenie nepriaznivého stavu. Do konca prvej časti si síce vypracovali niekoľko pekných a hlavne sľubne vyzerajúcich príležitostí, no gólovo zakončiť sa im nepodarilo. Do druhého dejstva nastúpili zverenci trénera Pavla Šuhaja s ešte väčším chcením a odhodlaním skórovať. Na trávniku jasne dominovali a ovocie za snahu prišlo v 50. minúte, keď zodpovednosť na svoje plecia zobral Almaský, ktorý po výbornej spolupráci znížil na rozdiel jedného gólu. Tento moment domácich viditeľne posmelil a vlial nádej na obrat v zápase. Na druhej strane však aj bývalý prvoligista zefektívnil svoju hru. Seredčania si vypracovali ešte niekoľko výborných príležitostí, vďaka ktorým mohlo byť vymaľované, no vietor z plachiet im zobral vynikajúci raček v bráne. Sľubne to vyzeralo aj na strane domácich, no hostia ich cez svoje obrané múry k ďalšiemu gólu nepustili. Martinčania tak podľahli Seredi 1-2. Na ďalší zápas pocestujú v sobotu do Nového Mesta nad Váhom a na pltníkoch pred zrakmi domácich fanúšikov sa predstavia v sobotu 15. októbra, kedy o 14:30 po obede privítajú futbalistov Galanty.